Jedna aktivita General Motorsu, tá myslím, že nejakým spôsobom ide, to nebolo komplexná výroba aut, ale nejaká časť, to sa malo robiť myslím na východe Slovenska, ale jak je táto investícia ďaleko a tak, keby som ja nemám vedomosť o tom. A čo sa týka toho automobilového priemyslu, pravdou je, že Slovensko má tri docela veľké výrobné závody tu a ten priemysel je silne orientovaný v dnešnej dobe na automobilový priemysel a z istého strategického diverzifikovaného prístupu by možno, že aj bolo dobre, keby sme sa na nejaké iné druhy priemyslu obracali. Tak Slovensko má spravenú, by som povedal, víziu budúcnosti, teda nejaký materiál, ktorý práve to, čo vy ste spomínali, má nejak za cieľ, lebo tak sa to odhaduje vývoj vo svete, že vlastne v tej rovine služieb bude ďaleko väčšie percento zastúpených ľudí alebo pracovníkov, alebo jak to povedať. Takže toto istým spôsobom očakávame. Slovensko chce každopádne dotiahnuť sem sofistikované výrobné procesy a tomu sa podľa mňa aj prispôsobuje stratégia. V krízovom období ovšem niekedy je možno dobre zobrať to, čo príde, pretože každopádne je to nejaký spôsob zabezpečenia pracovných miest a to Slovensko potrebuje, pretože nezamestnanosť mu stúpa a v regióne máme ju bohužiaľ stále jednu z najväčších.